Čau, takže máme to prvý príbeh a tento príbeh sa bude volať Rozmaznaná vlastne. Toto je vlastne mama a toto je jej dcera a toto dceru si vlastne adoptovala. Tak môžeme ísť na príbeh. Mama je Monika, toto je Izabela a toto je Lea. Lea, poď sem. Áno, už idem. Chod nám zohnať nejaké jedlo. Áno, hneď idem. Dobrý deň, poprosím dvakrát tento banán. Áno, bude to do 2,50. Zaplatím kartou. A môžete si vybrať. Tak tento, ja si tam rýchlo tento, aby mi ten nič nepovedal. Tak idem. Tak som späť a tu som to balení čokoláde. Ďakujeme, ale mohla si aj niečo lepšie nájsť. Naval. Nie je moc dobrý. A teraz nám chodí nejaké oblečenie na tieto chvosty, aby sme mali trošičku krajšie. Dáme ti nie, peniaze zaplať, nie, to sú tvoje peniaze, tak tu máš viac odo mňa, nečakaj. To sú všetky tvoje peniaze, ktoré teraz dostaneš. Ale to si musíš kúpiť, za to nám kúpiš ten chvost. A je mi jedno, ako bude drahý, keď tak zaplatíš za svojich. Áno. Tak, idem kúpať ten chvost. Ozaj, však my tu máme chvosty. Ale však túto ty... Kde som ho dala? Ale však my tie chvosty máme. Kde som dala? Tu je. Ale že my to chvosty máme. Tento už máme, ten nechcem, ten si nechaj ty. Môj zlačičko má tento krásny modrý. Nechaj. Vyzerám baječne, strašne krásne. A ja nedostanem žiadny chvost? Nie. Ty nedostaneš žiadne oblečenie, ani nič. A ešte k tomu, prečo si vyhodila svoje okuliare hnusné, aby si vyzerala hnusnejšie. Takže mama ti dá teraz nejaké odporné okuliare, aby si vyzerala hnusnejšie. Ach jo. Tak, dáš si tieto okuliare a ešte raz si ideš dole, tak vypadneš. Tak, dobre. A toto je čo? Ja chcem reálny hrebeň na vlasy. Ja sa tento nebudem česať. Tak ti potom zoženiem. Nie, zoženiem teraz. Tu máš peniaze a vypal. A moje zlatičko chce ešte cukrovú vatu, tak ju láskavo kúp. Ale tu ľudia nepridávajú cukrovú vatu. Tak jej napríklad kúpim, kúpim mi skateboard. Pane, tieto skateboard predávate? Áno, predávam. Dobre, tak nech sa páči. Ďakujem vám pekne, môžete si ho zobrať. Dobre. Tak, sestra, kúpa som ti skateboard. Ja som nechcela skateboard, ja som chcela kefu a cukrovú vatu. Nemali žiadnu. Tak tu máš naval ten skateboard, a teraz je môj. A tento diamant je ale po mojom, toto je po mojej, no diamant je vlastne môj. No a už není tvoj, už nebude ani nikdy tvoj, ja si ho sem dám. A inak ja tu nechcem bývať túto pod morom, ja si chcem zohnať nejaký dom. Áno, zlačičko, zožehneme nejaké bývanie. Tu máš peniaze a zožem nejaké bývanie. A aby to bolo luxusné. Moc luxusné. Rozumiem. Tak vypadni. Tak. Toto bývanie je lacné, takže si vlastne zoberieme tento dom. Nie tento.
On vôbec vlastne není zariadený. Myslím, že není zariadený. Neviem. A je. Ale vlastne ešte býva to aj dcera, nemajú to sa takto. Preč, to bude vlastne je. A tá budú sa spať na tomto vonku. Tak si zohnala nejaké to bývanie. Áno, zohnala som jedine toto a ešte mi vydali toto. Kde je ten šéf? Ja toto predávam. Nech sa páči a vypadnite. A ešte toto myslím dajte. No, tak ty spíš tu, láskavo. Ja spím tu, wow. A ja spím tu. Jej, čo to? No, tak ja si idem trošku lahnúť. Opovaž ma vyrušiť. Áno, rozumela si, Lea? Áno. A ja si trochu pospím. Aj mňa nechaj. A po 10 minútach, keď si pospíš, aj to ja neviem, či musíš po 10 minútach stať, aj musíš ísť nakúpiť do obchodu. Dobre. Tak ja idem rovno. Vlastne tento príbeh sa vlastne volá príbeh, vlastne je to príbeh Morská panna a je to vlastne taká rozmaznaná. To je príbeh Morskej panny, ktorá jej sestra je vlastne rozmaznaná, vlastne to nie je reálna mama. Tak ona idem nakúpiť sem. A už urobíme aj part 2. Dobre. No, už som došla. A oni mi nedali vlastne žiadne peniaze, takže to budem musieť zaplatiť zo svojho. Tak, beriem si toto. Chleba, donut, vodu, kávu, uhorku. Sestra chcela koláč, tofu, mlieko, cestovín, cereálie a med a výdajko. To sa už nemestí. Nech sa páči, pani. Tak bude to 19,90. Nech sa páči. Dovidenia. Či to je do tašky? Nie, tak si to vezmem. Tak. Hej. No, už si tu. Nejako rýchlo, nie? Nemyslíš? Áno, som tu bola rýchlejšie, lebo som... Dúfam, že si nakúpila všetko, čo som chcela. Áno, máš všetko. Ach jo. Áno, máš všetko. Tak to daj do chladničky a podaj mi cereálie. Nech sa páči. Aj. Nechce sa mi to moc vybalovať. No, som sa aké si kúpila, to sú moje obľúbené. No fuj, to nie sú, ja mám rád tie fialové. Tak, prepáč. A ešte, zajtra ideme teda do tej školy novej, takže ja budem, mamka nám kúpila, ty budeš mať veci toto je moja taška a ty si ponesieš veci v tomto. To je môj desiatník a ty budeš mať tak. Tak toto je moja taška aj s desiatníkom a ty budeš mať veci v tomto. Ach jo. Prečo je na mňa taká mazlá? No pretože si strašne otravná a hnusná. Ale však ja nepotrebujem nosiť tie okuliare, však ja cez ne vidím aj normálne. To je jedno, tie okuliare budeš nosiť, ak si vyzerá hnusnejšie. Aha. A Leo, okamžite
môžete mi priniesť nejaké jedlo? Dobre, to je troška. Áno, mami, nech sa páči, tu máš naval. Nič moc, ale ako pohode. Idem sa namalovať. Takže ma nechaj. Tak. Dám si rúž. Toto. A nechaj ma idem kúkať telku. Izabelka, nechceš kúkať televízor? Áno, chcem. Nejaké morské živočiny, to je aký dobrý seriál, to bude kúkať. A čo mám robiť? Vieš čo, jak sa nudíš, tak umyť dlažky. Ach jo, tak dobre. Takže vezmem si toto. Tak, toto. No ale uhni, že ja chcem kúkať tento seriál morský, takže sleduj mi potom, tu máš ten umyť dlášku. Dobre, však dobre. Tak mám po 2 hodinách. Už sa nudím. Už ma to nebaví, prepím. Nie. Idem si trošku zaplávať. Poďme na toto. To je aké dobré, príjemné. Si tak rýchlo umýla, že tá dláška je stále špinavá. Ale mami, tak aspoň teraz zámet, teda už, keďže to máš hotové. Keď všetko doupratovala. Hotovo. Už je večer tady do tej školy a Izabelke poniesieš tašku. Tak, dobre. Idem si lahnúť, takže ma už nechaj. Aj ty spíš pekne vonku. Ach jo. Izabelka, idem spať. Sice 5 hodín, ale však musím pripraviť to, že dám dneska do školy túto bagetu. A ja si dám tofu. Izabelko, stávaj, ideš do školy. Čo mňa budíš? Čo nevidíš, že spím? Ty si strašne odporná. Počkaj však. Ja som to tedy pomýla na začiatku, toto je vlastne mama, tá druhá to je jej sestra, ja som sa pomýla, toto je vlastne jej mama. Tak. Chod budím maminu. Mamičku moju. Idem. Mami, stávej. Čo mňa zás budíš? Ja ešte chcem spať. Ale nemôžeš zase, že sa do školy. Ja vozím iba Izabelu, ty ideš peši. A nemôžem ísť, prosím, autom? Nie, nemôžeš. A pones mi tašku. A keď prídeš domov, tak ešte niečo poupratuješ. Počkaj na moju knihu a pero. Tak ideme. Tak, ideme teda do tej školy. Takže by som chcela vidieť, jak máte radi Toku Boku, tak určite dajte hľadať toto video. Jak chcete, aby som ešte natáčala Toka Boka príbehy a môžete dať návrhy ešte, aké príbehy by som mohla natáčať. No, už sme sem došli. Nazdar. Počkaj, to je mama. No, dobrý deň, takto sa nechováte v škole.
Mne jedno, ak sa chovám. Okamžite mi povedzte moju skrinku. Skrinku 5. Ďakujem veľmi pekne. Nazdar. Dobrý deň. Dobrý deň. Mohli by ste mi prosím povedať moju skrinku? Áno, jasne, vaša skrinka je číslo 3. Ďakujem moc. Ja si ešte vypijem svoje kafe. Nezazvoní. Uhni. Mám skrinku 5, uhni, daj sem. Hnusná, to tu vôbec nechcem, ja nie som žiadny požiarník. Dajme sem tašku, naval mi tu tašku. Nech sa páči. Číslo 3. Docela pekná. Tak. Je sa pozrieť do triedy. Kľudne vám ešte aj ďakujem, keď ma budete odoberať, robíte moju podporu v týchto príbehoch. Môžete mi napísať vlastne, aký príbeh by ste chceli, aby som ešte natočala, jak tento skončím. A dajte vám to video, kto má rád Toka Boka, nech dá len na to video. A do komentárov mi môžete napísať, aký príbeh by ste chceli ďalší. Si sadím. Tak. Dneska si povieme, ideme napísať takú malú písomku, tak môžete začať písať. Keď dopísali písomku. No, žiaci, takže choďte na prestávku, ja to zatiaľ tieto písomky opravím a potom vám poviem, no konečne jedlo. Naval, čo som urobila bagetu, to len bagetu, aspoň, že tu mám vajíčka. Dám si žuvačku. Pani slečna Izabela, tu nemôžete mať žuvačku v škole, vy okamžite to vyplujte do koša. Ježiš, aby vás to neporazilo, že si dám žuvačku, Krista. Kriste, pane, tak. Ja som si nabalila tofu. Ja som smedná. A prečo som nedostala žiadnu vodu? Sestra, no ja sa napijem. No, tvoju vodu už nechcem, to radšej naberiem školskú. Tak, rozhľadať písomky, upravené písomky, budem vedieť. Určite mám minútku. Tak, písomky mám opravené, tak vám poviem známky. Tak, Veronika, ty si ma nesklamala, dostala si 2. Dvojku, to je úžasné. Ty, Majda, si dostala 3 minus. No, ďakujem. Lea, ty si ma nesklamala, ty máš 1. Fakt, za 1, ďakujem, pán učiteľ. No, a ty, Izabela, ty máš 4. Prosím, ja nemám 4, ale máte. Ach, jo, som na taký pojem domov. Lea, okamžite naval tvoju písomku. Čo? Ale však to je moja písomka. No to je jedno, ja chcem mať 1. Okamžite si to vymeň so mnou. A potom dostanem výprask. To je mi jedno, naval. A pones mi tašku. A teraz dostanem výprask. Už som napísala. Tu mám, daj mi to je moja písomka už. A poďme. Tak. Ideme domov. Takže vlastne ďakujem, keď ma budete odoberať, strašne budem rada, keď budem to mať aspoň 10 odoberateľov do kanále a napíšte mi do komentárov tie príbehy alebo čo chcete, aby som natáčala, taký príbeh alebo ešte niečo. Tak sme tu. Toto je. Hej. Kde majú tie tašky? Neviem, vlastne tam nechala. To je jedno. Tak.
Čo dostali spisomiek? Ja mám jednotku, mami, ja mám jednotku. Moje zlatičko. Mami, ale však to není pravda. Ja som dostala jednotku a Izabela mi písomku povedala, či si to nejak vymeníme, pretože ona chcela jednotku. Čo? Ako možno, že tak na Izabelku povedať? Čo si dostala vlastne? Izabelka vlastne dostala štvorku, lebo si to som musela vymeniť. Jak možno, že také povedať? Dostala si štvorku? Pion, facka. Au. Ale však ja som nedostala štvorku. Moje zlatičko, ty si zaslúžiš dneska. Dneska si niečo zaslúžiš. Ti pôjdem kúpiť, tu máš tortičku. Si zaslúžiš. Ďakujem, mami. A to tu kakaukom. Ja som tu čokoládovým mliekom. Hej. A ty za trest ideš zametať celý dom. A tedy čo? A ešte urobíš Izabelke úlohy. Ach jo. A ja idem pozerať telku. Tak možno ma nechaj. Ach jo. Keď napísala úlohy tej Izabele a všetko poupratovala, takže po nejakých 4-5 hodinách. Ach jo. Tak a inak, ešte musíme ísť do nejakého obchodu nakúpiť, čo nemá žiadny telefón, žiadne nové oblečenie. Takže všetko pekne pôjdeš nakúpiť, ale to až zítra pôjdeš zítra. Ach jo. Ja si idem trošku lahnúť. Izabela, čo mňa budíš? Kristeka, som si lahla. Ale že Izabela, nemohli by sme sa kamarádi ako sestry? S tebou určite nejako. Nie. Tak, ja sa idem trošku namalovať. Vlastne takto sa utriem. A idem si ešte tu na seba. Ja nemám nič z skrini. Čo je? Nemám nič z skrini, no ja pošlem Majdu do obchodu. Leo do obchodu. Leo, chod do obchodu. Ale však to si mi mohla... Neodvrávaj a chod do obchodu. Nakúpiť všetky možné veci. Dobre. Keď vlastne nakúpila všetky tie oblečenia a mobily a všetko možné, keď nakúpila a prišla domov a upratovala. Nechce sa mi teraz takto robiť, proste keď všetko poupratovala a urobila a keď prišla domov. No, som doma a nešiem vám pár oblečení. No, pár? Áno, však koľko by ste chceli? To sa ma pýtaš, koľko by som chcela? Ja som, že by som chcela veľa. No ukáž, čo som nakúpila. Fuj. Odporný, to chceš dať Izabelke, aby to nosila? Toto máš pro sebe. Ukáž si pre seba. A Izabelka na kukni. No, tak fuj. Toto si nechávam, toto máme. Teda to nechávam tle a ja si to beriem. Oj, počuť, kde ja mám ten chvost? Neviem, čo mi nejako mi teraz sa to kaboka rapuje. Takže to znamená, že budeme ešte robiť part 2. Keď sa to náhodou vyplo. Vlastné šaty. Ja si oblečím toto a toto si dám ja. No a my si ideme tu sadnúť, až nás neruš, ideme sa opalovať. A čo mám robiť ja? Upratuj. Zase som upratovala. Ja viem, že si upratovala. Víme, že si upratovala. Tak ešte máme elektronický vysávač. Na čo budú vysávať? Tak umyj okná. Máme tu aj takýto vysávač. Umyj okná, alebo niečo proste urob. Keď všetko doupratovala. Mami, môžu si už lahnúť. Teda vlastne ešte, keď všetko doupratovala, umyla okná a keď všetko splnila, urobila. To už je noc, tak idem si lahnúť. A ja si už idem lahnúť, mami. Dobre.
zlatičko. Tak. Ráno 7 hodín. No a dneska je víkend konečne. Teda je to môj bežný deň, keď teraz nepracujem, keď som taká strašne bohatá. A no pracujem, ale nechcem tie roboty. A vlastne teraz tá Majda, ja, tak a už je konečne ráno, mám si dneska toto. Čakaj, tam som niekoho. A dneska idem s kamarátkou von. A čo ja môžem si von? Na to zabudni na to, že pôjdeš von. Tu pekne budeš upratovať a povysávať. Ale máme elektronický vysávač. Máme aj takýto, tak použiješ tento a dopratuješ. Ja idem von, mami, tak čau, ahoj. Ja sa idem opaliť. Tak. Keď sa vrátila domov, vlastne už bol tedy vlastne večer, keď sa vrátila. Ja som dneska iba celý deň upratovala. Ako to je úplne vlastne za trest, že ja musela som všetko upratovať. Som prišla domov. Tak, ja si už idem lahnúť. Ja si vlastne idem lahnúť. A ja si idem tiež už lahnúť. Zabala som vypnúť telku. Musím vypnúť televízor. Ešte si umiem zuby. Odčešiem sa. Tak ja si idem spať. Tak. To vlastne je tento príbeh. Tento príbeh už vlastne teraz začína tak, že jej mama si už ráno teda uvedomila, že by sa takto Glee nemôže vlastne správať. Ja som urobila veľkú chybu, že som sa správala iba Glee tak hnusne a Izabel tak zle, tak dobre. Tak idem sa vlastne ospravedlniť. Ahoj. Ahoj, mami, čo sa stalo? Nie, ja som sa ťa prišla ospravedlniť, som sa k tebe chovala. Vážne? A už nemusíš nosiť tie okuliare. Čo, prosím? Jak to, že sa jej ospravedlňuješ? Však ona je úplne odporná. Nemôžeš sa k nej tak správať, keď síce má hneď vlasy, ale to preto, lebo si ich dala nafarbiť, vieš? Ja som jej to tej nutila, aby nevyzerala, že je to naša dcera, ale je to vlastne tvoja reálna sestra. Ja viem, ale je taká odporná. Nie. Budeme sa už správať obidvom rovnako, takže kľudne môžeš, dám ti už novú posteľ, toto budeš mať so sestrou izbu. Prosím? Áno, budete mať spolu izbu. Dám ti takú istú posteľ. No keď ďakujem, mami, ďakujem moc. Tak, toto by bol vlastne celý príbeh. Čo to tu je všetko? Nejako to nejde takto kaboka. Takže to by bol vlastne celý príbeh. Do komentárov môžete napísať, či sa vám páčil tento príbeh. Ale viem, že to bolo také narýchlo, ale jak sa vám tento príbeh páčil, tak už dajte like na toto video. Ak podporíte odberom a do komentárov mi môžete napísať ďalšie príbehy, ktoré by ste chceli, aby som natáčala. Tak ahojte.